Dobrý deň, vítajte v dnešnom okienku o partnerských vzťahoch. Dnes vás chcem zapojiť do letnej výzvy Zaláskované leto. Pridajte sa k nám a využite leto pre občerstvenie vášho vzťahu. A pokiaľ si myslíte, že vám občerstvenie stačiť nebude, kľudne váš vzťah môžete naplno reštartovať. Len smelo do toho. Dnes sa dozviete, čo všetko vás čaká v letnej výzve a na čo sa môžete tešiť. Volám sa Zdenka Nemetová, som psychologička a trénerka vzťahov. Pomáham párom ľúbiť sa aj napriek svojim odlišnostiam, pritom zostať samými sebou a žiť život podľa svojich predstav. Premýšľali ste už niekedy o tom, s čím všetkým sa vám leto spája? Leto prináša kopec príležitostí pre zábavu, pre relax, a to aj v čase, ktorý nemusíte tráviť na dovolenke. Preto som sa rozhodla využiť toto obdobie tvorivo, aby ste aj vy mohli rozvíjať svoje partnerské vzťahy a mohli sa zapojiť do aktivity. Čakajú na vás úlohy, z ktorých si časom môžete vybudovať pozitívne návyky a tie vám budú pomáhať a podporovať váš partnerský vzťah. Na našej facebookovej stránke Láska ako životný štýl budeme postupne uverejňovať krátke videá, ktoré budú vždy obsahovať nejakú výzvu k akcii. Vašou úlohou potom bude zaradiť túto aktivitu do vášho každodenného partnerského života. Nemusíte sa báť, nebudeme hory prenášať. Som totižto presvedčená o tom, že veľké veci stoja na maličkostiach. Niektoré úlohy budú zamerané na zamyslenie sa, iné budú zamerané na pozorovanie seba alebo prejavov svojho partnera, nie však na jeho kontrolovanie. Ďalšie úlohy budú zamerané na spoznávanie seba, svojich postojov, očakávaní alebo lepšie spoznanie aj svojho partnera. Niektoré úlohy môžu byť zamerané na učenie sa nových zručností. A keďže výsledky sa najlepšie dosahujú tým, že zverejníme svoj zámer, naše rozhodnutie, prípadne nahlásime vykonanie akcie, budem rada, keď sa o svoje krôčiky s nami podelíte v komentároch vždy pod konkrétnou výzvou a v príspevku pod videom. Do výzvy sa môže zapojiť naozaj každý a čo bude výsledkom? Ten by ste mali pocítiť na vlastnej koži, a to tým spôsobom, že budete prežívať spokojnejší partnerský vzťah. Teraz už viete, čo všetko obnáša letná výzva pre zaláskované leto. Pridajte sa k nám a venujte toto leto rozvíjaniu vášho partnerského vzťahu. Už viete, že vám to nezaberie veľa času, možno niekoľko minútiek denne, a nebude vás to stať ani veľa námahy. Týmto vás chcem vyzvať k akcii. Sledujte našu facebookovú stránku Láska ako životný štýl, dajte nám like, už vám neunikne žiadne video k letnej výzve. Teším sa na vás v ďalšom videu. Prajem vám krásne leto a láskyplné dni. Ahojte. Letná výzva Zaláskované leto, ktorú sledujete na facebookovej stránke Láska ako životný štýl, je už v plnom prúde. Pokiaľ ste sa ešte do nej nezapojili, tak šup, pridajte sa k nám, nech máte aj vy krásne zaláskované leto.